pani Maglova, vy nakrúcate, respektíve už je to pravdepodobne nakrútené, seriál, v ktorom budete hrať policajtku. Šéfku detektívom, už keď je to Koleník a Maštalír a Juraj Loj, tak nie sú to len obyčajní policajti. To ako sa dirigujú takíto chlapi? Ja som si to veľmi užívala. Inkognito vo štvrtok o 20:35 na Jojke.